Milí diváci, vítajte pri Slovo Plus podcaste. Či nás pozeráte na YouTube alebo počúvate na streamovacích platformách, chcem vás privítať a verím, že pre vás nasledujúce minúty budú dobre stráveným a inšpiratívnym časom. V marci v rámci Slovo Plus preberáme tému mužské exody a toto grécke slovo má taký ustalený a univerzálne platný význam, zväčša znamená hromadný odchod od niekaj. No s koncovkou 90 sa z tohto pojmu stáva názov duchovných cvičení pre mužov, ktoré sú na Slovensku čoraz populárne a trvajú od januára až do Veľkej noci. Naši dnešní hostia tento program nielen absolvovali, ale o ňom minimálne raz hovorili aj na verejnosti. Chcem ich v tejto chvíli privítať. Sú nimi priatelia, študenti a bývalé kotvy Jozef Valenfels, Martin Hošala. Chalani, vitajte. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Bývalé kotvy si ešte skomentujeme, pretože už sme sa pred zapnutím kamer o tom rozprávali, že čo to vlastne znamená aké zaludnosti sa v tom skrývajú. A ešte predtým, než tomu príde, chcem položiť tri otázky na úvod každému z vás. Uh -huh. Také naše tri rozbehové uh -huh. otázky týkajú sa troj, troch najveci uh, rôznych tém. Takže moja prvá najotázka otázka znie, že čo najzaujímavejšie ste o tom druhom počas exodu zistili. To je, to je veľmi zložitá otázka, ale tak zároveň aj jednoduchá. Že tak počas exodu som Jozefa, my sme to spolu ťahali už veľmi dlho, že vyše dvoch rokov v podstate spoznal po tej osobnostnej stránke a zistil som, že je fakt borec a že je, a že je veľmi fascinujúce, koľko veľa veci sa dá zvládať a ešte pritom, akože byť v kľude a byť milý k ľuďom. Takže to, to som len No ja som uh, zistil však podobne uh, všetky Martinové uh, dobré stránky a ako je inšpiráciou pre ľudí, ktorí uh, sú v jeho okolí. Ale podľa mňa, možno hovorím za oboch teda, že sme zistili aj tie najslabšie miesta jeden druhého. Tie najtemnejšie miesta na našej duše, takže... Tu <tíž> teraz ešte nebudem vyťahovať, ale možno na nich príde rád. Moja druhá otázka z najsérie je, aká je podľa vás najťažšia exodusovská askéza? No, však môžeme sa na to pozrieť z toho hľadiska, že m, najťažšia v zmysle, že koľkokrát v nej človek počas toho exodu 90 akože zlyhá, tak to sme sa zhodli, že to sú tie technológie, hej, že... Internet, pozeranie vlbostí a takto. Mobil, počítač, hej. čiže, ale z hľadiska takého, že čoho sa najviac bojím, že 90 dní bude tak najviac chýbať, tak asi tak všeobecne by sa dal povedať, že sú to tie studené sprchy a že nemôžeme piť alkohol počas toho. Ale to, to som vydedukoval z toho, že Exodus 90 pripravila taký pôstny program iba na 40 dní a tam práve tieto dve disciplíny vlastne my nechali. Všetké ostatné tam nechali. A tretia otázka, Hovoríme o Exode, ktorý je duchovnými cvičeniami alebo programom pre mužov. Tak chcem sa spýtať na podľa vás najdôležitejšiu mužskú vlastnosť alebo zručnosť tak najdôležitejšia ľudská vlastnosť, teda mužská vlastnosť, podľa mňa, je bohabojnosť alebo bázeň pred Bohom. A tá vlastne spočíva v tom, a k tomu sa nás snaží aj ten Exodus viesť, že vlastne tým hlavným publikom pre všetko, čo konáme, je Boh. A že, lebo keď konáme nejaké veci, tak často máme na mysli, že si kto bude o tom myslieť. A tie skupiny ľudí, na ktorých bereme Ohľad ako by môžu byť rôzne, ale že keď sa do popredia dostane ten boh, že teda to je tá bohabojnosť, tak vlastne to človeku mm, dodáva aj takú správnu odvahu. Že keď niekedy treba niečo spraviť a bojím sa, tak prečo sa bojím? Bojím sa pretože boh ma za to bude súdiť zle, alebo sa bojím preto, že ľudia si niečo zle pomyslia. No a to je vlastne, keď som bohabojný, tak vlastne to, že nejakí ľudia ma za to odsudia mi až taký veľký problém nebude robiť. Hlavne, že vlastne si budem presvedčený o tom, že Boh to vníma ako dobrú vec. Hej. A potom práve z tejto asi vlastnosti vychádzajú potom také ostatné charakteristické uh, mužské črty, ktoré by mal určite každý chlap uh, tak v nich a obsiahnuť ich. A to je odvaha, rozhodnosť, um, možno uh, také, uh, taký zmysel viesť druhých asi Dobre, mne stačí. <laughs> Začali sme troma najotázkami, ktoré mali byť trošku ešte také odľahčujúce alebo také úvodné, ale už sme v nich rozoberali dosť e, veci týkajúci sa ex exodu, možno dokonca všetky. Tak ak by niekto z našich čitateľov alebo divákov stále nevedel, teda, že o čo v exode 90 ide, musím si dať pozor na to správne sklonovanie, e, tak skúste prosím vysvetliť tak úplne v skratke, pôjdeme potom do hĺbky neskôr, že o čo teda ide a prečo som vám prečo som vás neurážal, keď som vás nazval, že ste bývale kotvy? No tak Exodus 90 je vlastne, ako si už povedal, 90-dňové duchovné cvičenie, ktoré má tri piliere. A vlastne tie tri piliere sú inšpirované životom Ježiša Krista a v podstate spočíva v nejakom bratstve, ktoré on tvoril so svojimi apoštolmi. Potom spočíva v modlitbe. Často vidíme, čítame v písme, že sa šiel niekde do samoty modliť. A Takisto v Askeze, tiež môžeme vidieť, že Ježiš išiel na púšť, postil sa a tak. No a tie kotvy, vlastne to sú dvojce spomedzi toho bratstva, ktoré majú so sebou taký špecifickejší vzťah, preto aby boli navzájom vyčísliteľní, alebo ako to nazvať po slovensku? Vykazateľní. Tak vlastne každý deň sú v kontakte a, a dávajú na seba pozor, aby nikto neodpadol. Čiže teda vy dva ste boli kotvy, uh, bývalé, ale vy ste mi vraveli, že nie je to ešte možno úplne na veky ukončené, aj keď teraz aktuálne nie ste teda v, tejto, v tomto kotvovom vzťahu. Ale zároveň viem, že vy ste sa teda nevolali kotvy, ale skoby. Prečo ste vy boli skoby, Martin? Uh, Jozef? Pretože uh, keď ešte Exodus nebol preložený do Slovenčiny pred pár rokmi a vtedy sme začínali aj my uh, tento program uh, absolvovať, tak uh, sme si to anglické slovo anchor, proste preložili tak, ako nám to išlo, hej, tak sme si to preložili ako skoby a o, teraz, keď už je ten licencovaný slovenský preklad, tak tam je to ako kotvy. Takže. A skoby nám prišlo aj také odpovedajúcejšie, že vlastne akože to je to, že niekde leziem na nejakú stenu a tá skoba má zachytí, keby som padal. No. Takže mm -hmm. my sme si to mm -hmm. takto preložili. Tak možno, keby preklad zverili vám, tak by to boli skoby pre všetkých. <laughs> Každopádne, poďme si ešte krátučko rozbiť na drobné, teda tie tri základné... Mm. Piliere. Martin to už trochu načal, teda vychádza to z Ježišovho nejakého života a praxe. Uh, teda bratstvo. Čo znamená bratstvo? Ako sa v Exode prejavuje táto časť? Tak uh, bratstvo sa prejavuje najmä v tom, že Exodus z 90 sa nedá robiť, že sám. Hej? Uh, treba mať na to skupinku, proste aspoň štyroch uh, mužov, uh, ktorí do toho idú s tebou a uh, kde navzájom teda uh, máte tie dvojčky porobené. Oni odporúčajú, že 4 až 8 chlapov by to malo byť v tej jednej fraternite, teda v tom jednom bratstve. No a tie, v, tom, v rámci toho bratstva sa stretávate raz za týždeň, kde sa spolu pomodlite a pozdielate sa, ako ten týždeň išiel. A potom počas týždňa, v tých jednotlivých dňoch je dôležité byť v kontakte hlavne tou, s tou svojou kotvou. Hej, t takže, kotvou s kovovou dvojičkou. Môžeme hoci, ktorý termín Hej. používať. Hej, Hej lebo osamelý jazdec proste ľahko zabludí, ale keď je veľká skupina, tak sa spolu držia, takže vlastne asi preto. Čiže toto je bratstvo, pravidelné stretávanie, modlitba, tá by mohla byť jasná, ale teda povedzte, že o čo vlastne ide v tomto pilieri? Tak <coughs> exode je každý deň povinná hodinová modlitba, hodinová modlitba, ktorá má istú štruktúru. Čo je vlastne fajn, lebo aspoň viem, že čo idem robiť, keď sa idem modliť tú hodinu. Veľmi sa odporúča ísť do nejakých sakrálnych priestorov, ideálne pred výstavenú sviatosť oltárnu. Sú tu také kostoly, čo je super. No a vlastne tá modlitba vyzerá asi tak, že prvých 5 minút je také pozývanie Boha do tej modlitby, také uznanie tej svojej hriešnosti a to, že stojím vlastne pred Bohom. Potom vlastne nasleduje čítanie a to, to je čítanie z knihy Exodus, keď je to počas Exodu. A uh, nejaká reflexia, ktorá je od nich, čo píšu nejaký, nejaký veľmi zdatní teológovia v Amerike a je to naozaj veľmi super. A potom 20 minút kontemplatívnej modlitby, ktorú vlastne, ja som to ani pred exodom nevedel, ale že aj katechizmus katolíckej cirkvi napríklad ju ako predpisuje, že vlastne v tom spočíva ten život, že musíme sa teda modliť. A potom je 15 minút prosebná časť a 5, 5 minút ďakovná časť. A toto každý deň v podstate. Hej. A modlitba z našej skúsenosti je úplne najdôležitejšia v tom celom. Že vlastne, keď Zlyháš v, v tých asketických disciplínach, ale neprestaneš sa modliť, tak pomerne rýchlo vieš naspäť nabehnúť do tých pôstov a do toho bratstva, povedzme. Ale keď sa prestaneš modliť a začneš to vnímať len ako nejaký challenge, proste nejakú výzvu, že toto si ja idem tu odopierať a toto tu ja idem dokázať. Je veľmi ťažké z dlhodobého hľadiska to udržať a zároveň ako keby dospieť aj nejakým tým k tomu duchovnému ovociu, pretože vlastne celé je to potom postavené na ľudskom výkone a na našej piche. Paradoxne, ale ja som o tomto challenge, o tomto aspekte počul najviac a teda to je vlastne ten tretí pilier, ktorý takisto nechcem teda opomenúť, aj keď sa mi veľmi páči, že si to Jozef takto zadefinoval, lebo teda sám som aktuálne v exode a mám veľmi podobnú skúsenosť. A teda o čo ide v tej asketi asketickej časti? Ja som sa na úvod pýtal na najťažšiu askézu, tak ľudne vymenujte možno viac a aký je zmysel toho celého? Tak tie askezy sú že nepiť alkohol, mať iba studené sprchy, neviedať medzi jedlami, nejesť sladkosti, nepiť sladké nápoje, netráviť zbytočne čas na internete. A studené sprchy som asi spomínal, alebo niekto to tu spomínal. spánok aspoň 7 hodín a tak. No a je pravda, že vlastne Exodus je najviac známy po tejto stránke, ale tá stránka je v podstate akože že to najmenej z toho, lebo to není žiadne, žiadne to dobro, že, že, sa, že si dám tú studenú sprchu. Že to je naozaj len ten prostriedok k tomu, aby som dokázal žiť vedomejší život a potom aj vedomejší byť v tej modlitbe, aj viac sa ovládať vo svojich nerestiach a vlastne byť pokojnejší, mať lepšie vzťahy. A je, je tu hrozí to nebezpečenstvo naozaj, že aj tá aplikácia trochu k tomu by mohla niektorých zvádzať, pretože o, teraz sú tam, je tam taká, taký Taká výmoženosť, že si človek môže odklikávať tie disciplíny jednotlivé. Keď hovoríme o aplikácii, myslíme apku uh, na no, telefóne. Áno, a to je, to je ďalšia dôležitá vec vlastne, že uh, oni aj v tom návode, tí tvorcovia tohto programu, píšu, že kto uh, nepracuje povedzme, s tými ich zamysleniami, ktoré sa dajú nájsť v tej aplikácii práve, alebo že kto si te, tie askezy vyberá podľa sám, sám podľa seba, tak robí niečo možno aj niečo dobré, ale nerobí Exodus 90. A preto je veľmi dôležité mať tú aplikáciu a naozaj e, tá jeho hodnota je proste e, veľmi vysoká počas toho, počas toho e, 90-dňového času, lebo človek tam nájde naozaj na jednom mieste, e, či už e, tie disciplíny, či už uh, tie zamyslenia, uh, dokonca môže si cez tú aplikáciu aj četovať s tou tý, svojou fraternitou. Takže nemusí byť, povedzme, na Facebooku alebo inde. No, ale že uh, môže to zvádzať k tomu, že človek vlastne začne tie disciplíny brať iba ako také checkboxy, začne proste uh, s, sa zameriavať na ten výkon a vtedy sa stráca, akože podľa mňa, a predtým varujú aj tie autory, hej, obvedomujú si toto nebezpečenstvo a stráca sa ten zmysel, že <laughs> cieľom celého exodu je vlastne priblížiť sa k Bohu, alebo lepšie povedané, nechať Boha, aby si priblížil k nám. Exodus vznikol v Marylande, ak môj výskum neklame, v kňazskom seminári a vznikol teda ako, ako akési duchovné cvičenie pre budúcich kniazov v seminári. No pomerne rýchlo sa zo seminára dostal aj teda medzi lajkov a rozšíril sa po celom svete. Autory avizujú viac ako 50 tisíc mužov, ktorí sa do dnešného dňa za tých pár rokov do neho zapojili. A mimoriadnú obľúbu si našiel aj na Slovensku. Prečo si myslíte teda, že je taký populárny, kľudne to vzhľad, akože na to pozrite cez optiku vás samých. Prečo vás si získala? Čím hovorí mužom? Tak ja k tomu poviem asi toľko, že <coughs> Exodus je vlastne žitie kresťanského života. Že keď niekto robí exodus, tak žije kresťanský život, lebo ten spočíva pre mužov na týchto troch pilieroch. Hej? Že majú, že krotia svoje vášne nejakou askezou, že sa chodia pravidelne modliť a že majú nejaké svoje bratstvo. No a vlastne, um, keď si naozaj, ja, ja keď som si vyskúšal, akože, že naozaj žiť ten kresťanský život, že, že už nielen teoretizovať, ale podľa konkrétneho plánu ho nejakým spôsobom žiť, K sa mi to veľmi zapáčilo. Zrazu proste aj to nahliadanie na ten svet sa zmení, že proste ten život je vedomejší a je lepší, je vlastne, vlastne taký, taký slobodný. Lebo naozaj si začne človek uvedomovať, že ten Boh je tam a že ide o neho a to prináša slobodu. Áno, a myslím si, že prečo... Odpoveď na otázku, prečo je taký úspešný a tak rýchlo sa šíri, je, že veľa mužov v dnešnom takom západnom svete spadlo do komfortu, Uh, spadlo do toho, že ne, ne, nemusia čeliť rôznym výzvam. Hej. Uh, ráno vstanem, zidem do uh, garáže, kde proste nastupím do auta, veziem sa vo vyhratom aute, prídem do nejakej hromadnej garáže, vystupím a prejdem tých pár metrov do svojho kanclu. A že uh, ako keby tento komfort zabíja niečo dôležité v nás, a podľa mňa muži si to uvedomujú, cítia to. A Exodus 90 im prináša takú institucionalizovanú, taký balíček toho, že uh, Ok, chceš bojovať s týmto komfortom, chceš čeliť nejaké výzve, tak tu je. A, a podľa mňa preto je taký úspešný, lebo um, ako keby odpovedá na nejakú túžbu, na nejaký problém, ktorý tak, je tak hromadne rozšírený, vlastne medzi mužmi dnes. Hlavne teda v západnom svete. A podľa mňa Slovensko patrí uh, určite um, do, do západného sveta a proste zažívame naozaj, sme zaplavení tým komfortom. Dovolte mi osobnú otázku. Mali ste to takto aj vy vo svojich životoch? Že predtým, ešte ste sa prvýkrát rozhodli pre Exodus, tak mali ste skúsenosť práve s týmto možno prebytkom komfortu vo svojich životoch a cítili ste, že potrebujete niečo, ako sa z toho dostať? No, ja ani nie, preto som aj vlastne povedal, že mňa, mne sa najviac za tom zapáčil ten akože kresťanský život, lebo ja už som aj predtým skúšal robiť rôzne askezy aj z dlhodobého hľadiska, tiež som predtým už, neviem, niekoľko rokov sprchoval studenej sprche neviem, a, a podobné veci, že to je jedno. Ale vlastne mne, mňa na tom sa najviac zapáčilo to, že som naozaj sa začal chodiť ako keby modliť. Lebo v tom dosť ten kresťanský život spočíva a že som naozaj začal každý deň chodiť do tej kaplnky na celú hodinu a podľa nejakého plánu sa modlil, tak mňa na tom najviac odslovilo toto. Ja som sa našiel teda naozaj v tom komforte a, a tužil som po niečom viac a teda rovno dovoľ mi poďa, ísť aj na túto otázku, ktorá možno tam smeruje tvoja odpoveď. Prišlo to niečo viac cez Exodus? Vy ste teda už ho absolvovali v minulosti. Uh, ako by ste povedali, že čím vlastne on odpovedá? Uh, budem sa pozerať teba, na teba, Jožko, lebo možno práve ty si naznačil túto vec. Ako on odpovedá na, tý, na ten problém mužov v, v tomto svete? No, že odpovedou na ten komfort nie je mu podľahnúť, ale... Uh sa ako keby konfrontovať, dá sa povedať, umelo s nejakými výzvami. Hej? Že keď mi ich neprináša život, príroda spoločnosť, tak ako keby slobodne si zvolím takýto program a, a, a zo, vezmem ho ako výzvu, ako dobrodružstvo, ku ktorému ma Boh pozýva. A to je možno dôvod a k tomu sa určite dostaneme aj v ďalších otázkach, že prečo vlastne je to program pre mužov. Hej. lebo proste muži ako keby tento aspekt výzvy a dobrodružstva majú tak hlbšie zakorenený v sebe. A... Martin, čím je podľa teba Exodus uh, dobrým receptom pre mužov dnešných dní? A tak ja dosť súhlasím s tým, čo povedal Jožko, že aj Exodus, máme Exodus Trička, môžete vidieť, že tam máme, že Freedom napísané, že vlastne ide za tou slobodou, a, mm, ale za takoutou slobodou vnútornou, že my, že my dneska v tom svete sme dosť zvyknutí možno si tú slobodu definovať tak ex externe, že čo, čo rôzne môžem robiť akože v tomto fyzickom svete, ale vlastne tá sloboda môže byť aj vnútorná. A, a teda ja si racionálne poviem, že je dobre ísť sa modliť, ale nejdem sa modliť, ako hovorí Svetý Pavol, že duch je ochotný, telo slabé a tak ďalej. A na toto ten exodus odpovedá a prináša recept, takto skús, dajte sa viacerí dokopy a spolu sa budete v tom ťahať, nevadí. Keď spadnete, nevadí, len proste chodte ďalej za tým a nakoniec, keď k slobode prídete, a tá sloboda bude spočívať v tom, že som naozaj sa môžem rozhodnúť ísť, ísť sa modliť a ísť sa modliť. Čiže. Uh, vedeli by ste povedať, že aké konkrétne ovocie, Martin, ty už ste to niekoľkokrát naznačil práve v súvislosti s, tejto modli s touto modlitbou, aké konkrétne ovocie ste vy videli vo vašich životoch potom, čo ste sa dali na túto výzvu a čo ste absolvovali? Čo sa zrazu zmenilo? Hmm. Alebo zrazu po 90 dňoch? Určite by som začal, vlastne tam, kde Martin skončil a to je pri tej vnútornej premene. A, a také dôležité uvedomenie prišlo do môjho života, vlastne že Exodus som začínal s tým, že chcem... Uh, sa zlepšiť, chcem zažiť také uzdravenie a takú slobodu v niektorých oblastiach svojho života, povedzme oslobodenie od nejakých nerestí, hej, s ktorými som sa dlho boril, a povedzme nejaké veci, s ktorým som sa spovedal každý, uh, každý mesiac hej, a, a opakovalo sa to a nevedel som vlastne uh, to nejako vyriešiť. Uh, tak uh, toto bola taká akože motivácia, ale postupne, ako človek prechádza tým exodom, uh, povedzme číta si tú knihu Exodus, uh, tie zamyslenia tak si uvedomuje, že problém je niekde hlbšie, že toto sú len symptómy proste. A ten koreň je, že moju hodnotu hľadám inde ako v Božích očiach. Hej. Že hľadám ju proste vo výkone, hľadám ju v práci, vo, vo vzťahoch a tak ďalej. Um, ale, ale že tá hodnota moja spočíva najmä v Bohu a, a viem ju nájsť a vidieť ten odraz v Božích očiach. A že v, ak, rovnako ako v dôsledku vznikajú tieto neresti, z tohto nezdravého pohľadu na seba, na Boha a na svet, tak uh, rovnako tieto, dôsled, tieto, tieto, veci miznú v dôsledku, keď je uzdravený ten koreň vlastne mm. a ten, ten, vzťah k samému k sebe, k Bohu, k druhým ľuďom. Martin, čo ty a ovocie? <coughs> ja nemám moc rád ovoce. <coughs> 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 Ale, <coughs> no, áno, že tá, to ovocie, ťažko to možno tiež tak aj naznačil, že že vlastne ono sa nemusí ani až tak veľa zmeniť ako keby na onok, aj keď malo by sa to nejako prejaviť lebo keď sa uzdraví ten koreň tak mali by aj tie listy ozelenieť alebo ako to povedať ale vlastne to ovocie je najmä podľa mňa to vnútorné a, a, a to, tá trvalá dispozícia Proste to trvalé nastavenie na to, že to, o čo tu ide v tomto svete, je boj o duše, je to boj o moju dušu. A že všetky tie ostatné veci vlastne v tomto boji o tú dušu sú len také nejaké kulisy, ktorými sa borím, ale dôležité je to, čo sa deje v mojom vnútri. A mám hľadať spôsob, ako sa budem s tými kulisami boriť taký, aby to osožilo vlastne tomu môjmu vnútru. A to ten exodus prináša, lebo vlastne celkom dobre stanovil tie kulisy, v rámci ktorých mám uh, nejakým spôsobom konať a, a čo mám v rámci nich konať tak, aby to to vnútro mm -hmm. pozdvihovalo. Hej, ak by som mohol ešte dodať, tak dôležité, dôležité je povedať a vedieť, aby si to hlboko vedomi, že sme na ceste. Vlastne, že aj keď Exodus 90 niekto absolvuje 10 krát, tak je stále na ceste, aj keď sa to stane naozaj trvalým životným štýlom, akým by sa malo stať, lebo to nie je len, že tento program, ale že to je naozaj život, akým žil Ježiš a akým nás učil žiť on. Uh, tak stále sme na ceste a že možno s niektorými vecami sa budeme boriť do konca života. Zrovna teraz čítame, uh, my všetci, čo sme v exode, uh, bolo dneska teda zamyslenie o tom, ako um, egyptiania, teda ako, ako vyvolený národ, Boh vyviedol z Egypta a ako egyptiania vlastne sa za nimi začali hnať hej? a za, chceli ich zabiť. proste. No a to je naozaj nádherný obraz aj toho, čo sa deje v nás a s nami. Že my síce môžeme uniknúť proste z niektorých nedestia naozaj takých zlých vecí, ktoré deštrujú náš život, ale oni niektoré budú možno sami do konca života, budeme s nimi zápasiť. Ale to, čo je na Exoduse dôležité, je naozaj to vnútorné nastavenie, to vnútorné vedomie a áno, potom by malo dojsť aj k tým vonkajším zmenám určite. Ty si vravel o veciach, ktoré možno budeme do konca života uh, s nimi konfrontovaní a zápasiť s nimi. Chcem sa spýtať na tie veci, ktoré možno po exode sa dostali do vášho života, tie, ktoré boli pozitívne. Uh, neviem, koľkýkrát už ste teda v exode. Môžete, môžete mi najprv možno toto povedať? No. no, tak konkrétne v Exode 90, ako v tej 90-dňovej výzve pred Veľkou nocou sme druhýkrát. Ja som tretí, ale prvý rok to bolo také lajtové. To bolo naozaj také začiatky Exodusu na Slovensku. Mm. Akože, a bol som ešte tínedžer, takže uh, to by som nerátal asi ani. Za... Tak sa môžete pozrieť na ten minulý rok, uh -huh. keď ste teda absolvovali tak oficiálne prvýkrát. Uh, ostalo niečo... To bolo pred dvoma. Tak pred dvoma, pardon, pred dvoma rokmi. Ostalo niečo z tých dobrých návykov do dnešného dňa v vašom živote a je tento exodus o to ľahší možno? Mm -hmm. No, tak my vlastne pokračujeme v exode 91, čiže veľa vecí ostalo z toho exodu. Je, že exodus 91 je niečo, čo, čo, čo vlastne je vlastne podobné tiež na týchto troch pilieroch, ale tie askezy nie sú také náročné a modlitba nie je každý deň hodinová, ale je nejaký 35 minút. Ešte predtým ešte pôjdeme mm -hmm. ďalej, tak čo je to exodus 91? K tomu sme sa chceli ináč dostať, tak ďakujem, že sme tam mm -hmm. prišli, že... Hej. Vysvetlite, prosím. Exodus 91 alebo teda po novom biblické série sú vlastne e, také podobné cvičenia, trvajú kratšie ako exodus 90, zhruba väčšinou 30-40 dní. Ponúka ich teda oficiálna exodus 90 aplikácia a e, vlastne pozostávajú z e, menej asketických disciplín, z kratšieho času na modlitbu, ale teda prečo? takéto niečo tí autory pripravili a ponúkajú a nabadajú k tomu, aby sme v tom pokračovali, tak je to, aby, aby naozaj tá zmena bola trvalá. Aby ten Exodus 90 nebol nejakou 90-dňovou výzvou, ktorú si proste odškrtnem, že áno, mám to za sebou a teraz som už slobodný a proste, uh, idem si zase ďalej svojim mm. životom. Ale aby naozaj ten uh, vzťah s Bohom uh, bol vyživovaný každý deň až do konca nášho života. A vlastne či už niekto po skončení Exodu 90 naozaj naskočí na tieto ponúky, programy v aplikácii, alebo sa rozhodne si povedzme, si sadne a pozrie sa na tie disciplíny a povie si, dobre, tak chcel by som si toto a toto nechať, pretože naozaj túžim žiť život pôstu, taký, aký žil Ježiš. Dobre, tak nebudem sa modliť hodinu denne, ale budem sa modliť tú pol hodinku denne. Fajn. Zostanem v kontakte s mojimi bratmi z fraternity. Super. Že dôležité je, zachovať tú esenciu, tú podstatu, že áno, toto je kresťanský život, že my sa máme naozaj každý deň modliť, že my naozaj máme každý deň uh, sa postiť a, a byť v bratstve, v spoločenstve s inými a že uh, ako keby deň de, de, de 91 alebo tie biblické série sú akože jednou z možností, ako toto uskutočňovať. Ďakujem teda za teoretický framework a teraz sa teda vráťme k tej mojej otázke. Čiže čo po vašom prechode z Exodu 90 do Exodu 91 ste sa rozhodli zanechať a ako do dnešného dňa sa vám s tým žije? No vlastne, veľa disciplín, že, že, ale hlavne tá modlitba. Že v Exode 91, čo, čo ide so všetkými cvičeniami, ktoré sú v tom 91, tak je proste každodenná modlitba kontemplatívna v nejakých sakrálnych priestoroch. Takisto je to zachovanie toho bratstva, kontaktu s tými bratmi a potom tie disciplíny, askezy sa menia a striedajú, ale tiež tam sú nejaké, ktoré... Autori podľa mňa veľmi dobre vnímajú ako dôležité a zachovávajú ich počas viacerých cvičení, ktoré idú po sebe. A to je napríklad nepoužívať telefón pred ostatnými ľuďmi, alebo... alebo... Či tam mm -hmm. ešte niečo tam bolo, nie? Myslím, že tam ešte niečo bolo. Tak ja do toho vstúpím. Nepoužívať telefón pred ostatnými ľuďmi, teda v spoločnosti, hej? No. Áno, Ke keď no. Som no. Byť nejaký... pozorný na to, čo sa deje mm -hmm. naokolo. Ale vlastne aj to, čo Joško povedal, že, že to ovocie spočíva v tom, a minimálne v tom, že máme nejaký konkrétny plán, ako budeme vlastne ten náš kresťanský život žiť. Hej. Že už to samo o sebe je ovocie. Že, že tieto konkrétne veci, čo som vymenoval, sú tiež ovocím, ale aj už len tá samotná existencia toho plánu. A to je to, čo nám priniesol ten Exodus. A to je podľa mňa to, čo ten Exodus robí veľmi dobre. Že mám nejaký cieľ. A to všetci uznajú, katolícky muži, že vlastne áno, tak tá svetosť je nás nejakým cieľom. Ale aký je plán? A on priniesie plán. A vlastne to, čo sme si zachovali, je vlastne aj to, že stále máme ten plán. A teraz je vlastne v tom Exode 91. Ja sa vám snažím dostať do toho, že či sa teda ešte stále sprchujete s tvojenou sprchou a <laughs> odmietate tieto konkrétne veci <laughs> áno, áno, sprchujeme. Však teraz sme, teda, sme druhýkrát v tom exode 90, takže teraz máme full program, ako máš ty, ako majú všetci ostatní. Uh, Akurát už teda nie ste v jednej fraternite, tak, ako ste lebo, brali. lebo bývame každý v inom meste a uh, môj moji spolubývajúci na byte chceli ísť tento rok do exodu 90, takže ja som išiel mm -hmm. s nimi. Martin má svoju fraternitu v inom meste, ale teda stále sme v kontakte. Uh, keď skončí exodu 90, kto a možno sa vrátime naspäť k sebe. Uh, poďme ešte na teda poslednú otázku o exode ako programe a potom sa dostaneme aj k tým veciam, ktoré si hovorila, možno sa budeme viacej baviť o uh -huh. tej mužskej stránke a mužskom srdci. Uh, ako sa dá prežiť exodus počas uh, pandémie? Počas stavu, ktorý sa teda nie je dobré stretávať možno vždy a za všetkých okolností. Uh, ako to vnímate vy? Ja neviem, že či sa niečo mení počas pandémie. Modliť sa naozaj môžeme. Všade. Mm -hmm. um, určite aj tie asketické disciplíny no, sú také všeobecné, dajú sa robiť podľa mňa, že všade, uh, keď sa nedá ísť do fitka, lebo tak aj cvičenie trikrát do týždňa je súčasťou Exodu 90, hej, tak môžem my si zabehať alebo môžem si zacvičiť doma. Um, akurát áno, to stretávanie v rámci fraternity, tak dá sa to vyriešiť online ako moci čo iné. Ale tak tiež aj počas pandémie predsa sa človek stretáva s nejakými ľuďmi a tak už keď vlastne pridá nejakých pár bratov do svojho okruhu, tak to nie je taký problém. Chalani, poďme na tie otázky o mužskej možno identite. Naša téma sa volá mužské exody a hoci sme teda rozprávali o programe Exodus 90, načali sme nevyhnutne aj tieto veci. Hej, spomínali sme, že možno čo ohrozuje mužov dnes, spomínali sme komfort a tak ďalej. Pre mňa Exodus ako slovo, ako koncept je teda nejaký prechod od nekal k niekam, keď to tak liricky pojmeme. A to sa mne osobne často spája s prechodom od toho, že byť chlapec a stávať sa mužom. Čiže s nejakou pubertov, možno adolescenciou. A rôzne kultúry majú teda aj rôzne v histórii e, také iniciačné li, rituály. A dneska neviem úplne, že či, e, bie, či e stužková slávnosť alebo 18. narodeniny, či sú takéto iniciačné rituály, tak povedzte mi, že či vnímate možno jednak Exodus aj ako nejakú takúto vec, že možno zanechať niektoré chlapčenské spôsoby, hej, ako hovorí Svetý Pavol a, a, stať sa mužom. A zároveň, čo pre vás e, je tou zmenou, čo je podstatou tej zmeny, kedy ste prestali byť chlapcami, ste pomerne mladí, tak ste to možno nedávno zažívali a začali ste byť mužmi. Komplikovaná otázka, vyberte si z ktorého chcete a poďte na to. Ja si myslím, že Exodus 90 môže byť iniciačný rituál a že aj keď si predstavíme taký nejaký iniciačný rituál, že napríklad musí niekto skočiť z nejakého útesu do nejakej vody, tak že Exodus je trošku podobný, hej? že tiež sa tam na tom iniciačnom rituále sú zhromaždení nejakí iní ľudia, ktorí sú toho svetkom, že sa to deje, v tomto prípade je toto bratstvo. Tiež tam je nejaký krok odvahy, čiže prebratie zodpovednosti za svoj život, že nechám chlapčenské spôsoby, príjme mužské spôsoby, ako si povedal, že a ten mužský spôsob je, že prevezmem zodpovednosť za svoj život, že už nie som viac chlapcom a tomu tiež vlastne Exodus slúži, lebo vlastne to je také prevzatie zodpovednosti za svoj duchovný život. Prevezmem tú zodpovednosť za duchovný život a urobím to v tom spoločenstve a keď sa mi to podarí, tak proste som iniciovaný. Asi by som nič k tomu nedodal, poďme radšej ďalej. Mali vy ste nejaký moment, kedy ste vy si povedali, že tak ja už som asi mužom? spomínate si na niečo také v vašom živote alebo obdobie, nemuselo to byť samozrejme moment? Mne to je ľúto, že v našej kultúre takýto iniciačný rituál nie je nejak prítomný alebo rozšírený. Um, asi to nebol nejaký jednotlivý, neboli, ne, nebol to jeden moment, ale boli to možno, možno viaceré momenty, um, či už um, odsťahovanie sa z domu a teda príchod na vysokú školu, kde už človek je predsa len tak viac zodpovedný sa za seba, hej. Um, alebo keď som nedávno začal pracovať, teda, tak to bol tiež taký moment, že áno, že teraz viem zarobiť si na svoje živobytie. Hej. A, a potom asi aj moment, keď som sa zasnúbil vlastne s mojou myškou, um, to bol taký akože moment, kedy som si uvedomil, že áno, že už som už teda. Ja napríklad keď som si začal sám platiť účet za telefón. Tak. A to je možno vec, ktorú vedia ľudia urobiť aj možno dnes, že nie je to niečo, že musíš na to mať veľké akože obnos peniazy, takže možno milí diváci, vyskúšajte, ak chcete, aký je tento moment. Chalani, čo podľa vás môžu dobre urobiť rodičia, aby sa vlastne tento proces správne udial? Čo by ste možno vy chceli zachovať, keď budete vychovať vlastných synov? No my o tom nevieme ešte veľa, ako by, lebo tak nemáme že deti. Ale... A možno je z druhej strany, že ako, ako synovia. Áno, tak ako, ako synovia. Počul som raz takú múdru vetu, že nemôž, nemôžeme dať svojim deťom viac, ako sami máme. Čiže vlastne je veľmi dôležité najprv niečo mať, aby som to tým deťom mohol dať, lebo deti sú taká špongia, ktorá podľa mňa to od nás bude príjmať. Čiže keď chceme, aby naše deti boli nejakými ľuďmi, tak buďme my takými ľuďmi a potom, aby to od nás mohli príjmať, tráme s nimi veľa času. No a keď sa jedná konkrétne o malých chlapcov, tak chlapci sú takí bojovníci, chcú byť um, dosť dobrí a tak túžia po uznaní a tak ďalej. Čiže ja by som rozhodne bol rád, keby sa mi podarilo, ak budem mať nejakého syna, ho akože pozbudzovať v nejakých veciach, lebo ho veľmi motivuje to, keď vidí, že je užitočný, keď vidí, že sa mu darí, keď vidí, že ostatní ľudia majú z neho radosť a osoch. Takže asi tak. Hej. A určite je dôležité celkovo pri výchove, či už chlapcov alebo dievčat, je podľa mňa, že otec by mal byť obrazom Boha vlastne, najlepším obrazom Boha Otca, aký dokáže. Však aj Svete písmo hovorí, že teda všetko ocovstvo na zemi pochádza od nášho nebeského Otca a e, teda naozaj na to, aby som vedel mojim deťom byť obrazom dobreho Boha Otca, potrebujem toho Boha Otca poznať, aký je, a ako ma miluje, a ako má zahrania starostlivosťou, bezpečím a láskou a toto isté, teda týmto byť pre svoje deti, tak to je, myslím, že taká najväčšia výzva pre otcov aj v dnešnej dobe. Ja by som možno ešte dodal, že nielen starostlivosťou aj láskou nás ten Boh zahrňa, ale dáva nám aj výzvy. Takže aj tým malým chlapcom nejaké výzvy treba dávať. Určite. Pýtal som sa na rodičov, čo myslíte, že je úloha, možno z vašho pohľadu úloha žien pri tom, aby by sa chlapci stávali mužmi? No, však ako sme povedali, tak v prvom rade chlapci sa stávajú mužmi v kolektíve mužov. Že toto to je niečo, o čom sa píše veľa, o čom uh, aj v podcaste, myslím, že vašom inom hovoril Juraj Sedláček. Uh, uh, ale ženy zohrávajú tiež dôležitú úlohu a to podľa mňa vtedy, keď um, povedzme ten muž uh, nevie úplne, že nemá okolo seba napríklad také vzory alebo takú skupinu mužov a že dobré, cnostné ženy môžu ako keby mu nastaviť také nejaké akože štandardy, ktoré uh, on ako keby je s nimi konfrontovaný a zrazu zistuje, že aha, že ja nemôžem sa takto a takto správať, lebo proste dievčatá alebo ženy v mojom okolí to proste zraňuje alebo nejakým spôsobom odpudzuje hej, a, a, a potrebuje ako keby sa takýmto spôsobom nejak s tým konfrontovať a potom o, môže na sebe začať pracovať a rásť. povedzme sme nájsť takýchto inšpiratívnych mužov, ktorí ho v tom budú aj viesť. A teda, že môže zažiť m, pri tých ženách to, že uh, že, že, že musí na sebe pracovať, že musí bojovať povedzme, o ich srdce, o ich city a, a, že, a že byť pre ne oporou a nie nebezpečenstvom. Ja, ja by som možno ešte to tak zhrnul, že ja som videl taký muzikál, volá sa, že My Fair Lady a ten, tam išlo o to vlastne spraviť z takej dievčiny, ktorá bola dosť neohrabaná, že nejakú slečnú na úrovni v podstate. A to skúšali takí dvaja... E, muži, starší, vlastne nejaký, nejaké metodiky k tomu mali a tak ďalej. No ale nakoniec najviac pomohlo, nakoniec sa to teda podarilo a najviac pomohlo to, keď sa jeden z nich k nej začal správať ako k princeznej. Že vlastne. A potom ona sa aj tou princeznou stala. Tak, tak si myslím, že to je taká praktická rada pre ženy, že keď chcú mať s chlapou princov, takže nech sa s ním správajú ako k princom a nech majú nech proste, no, ako Jožko povedal, nech od nich očakávajú, že princovia mm. budú a nech oceňujú ich za tie vlastnosti, ktoré mm. sa im páčia a vtedy, vtedy oni budú rásť. Keď sme teda pri dnešnejšom pohľavi, tak v pravidlách exodu je napísané, že je veľmi dôležité, aby muž predtým, než začne, to odkomunikoval so svojou partnerkou alebo manželkou. A takisto sa chcem spýtať, že ty si teda Jožko zasnubený, Martin má priateľku, tak ako prebiehalo u vás toto, táto komunikácia a čo na to povedali vaše ženy a teda prečo je to dôležité? Jay, ja sa spýtam teba, ty už si ženatý, tak uh, ako si to ty odkomunikoval? Uh, Spýtal som sa, či môžem. Dostal som dovolenie. A Nikolaj je veľmi šťastná z toho. Hej, no asi, asi okay. rovnako. Hej. Uh, ja si myslím, že keď muž to správne pochopí a správne to odkomunikuje, tak nemôže dostať inú odpoveď ako vyslovene, že povzbudenie a podporu. A, a teda dôležité je neodkomunikovať to len tak na začiatok a naozaj s takou úprimnosťou teda prísť za tou svojou polovičkou a pozdielať sa jej v tom, že povedzme, čo je to moje prečo, do toho exodu exodusu idem a, a naozaj tak jej ukázať, ako mi to pomôže byť lepším mužom aj pre ňu. Ale aj potom, počas toho exodu sú exodu vlastne komunikovať o tých veciach a, a byť naozaj aj, aj, aj podľa tých pravidiel, aj, aj podľa toho ducha, toho exodu, že naozaj, keď je streda a teda mamina alebo partnerka manželka ti navarí meso, tak neprídeš a neofrfleš to a nevyhodíš to, ale, že, ale dáš si. A to je naozaj, to sú tie výnimky, ktoré aj ten exodus vyslovená s kým pozýva, že ten, to má slúžiť tomu cieľu. Nie? že ty si to tak spomínal, že je dôležité, aby to slúžilo tomu cieľu. Áno, že vlastne tam pod tento bod je aj preto, že um, jedným z takých mod alebo motov, alebo ako sa to povie? <laughs> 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 hesiel. Hesiel, <laughs> exodu je, e, že byť mužom pre druhých. No a vlastne ten exodus veľmi ovplyvňuje aj tých ľudí, ktorí sú nám blízki, čo sú teda zejména nejaké naše drahé partnerky. A teda, keby to malo priniesť nepokoj do toho vzťahu, alebo naozaj nejakú, nejakú žiarlivosť, alebo nejaký nesvár, alebo niečo také, tak vtedy vlastne by sa to úplne míňalo tomu cieľu. Takže preto treba o tom vlastne informovať a treba si vypýtať akože súhlas, ale väčšinou ten súhlas je nadšený a to tiež zodá zase ako keby odhodlania aj tomu mužovi, mm -hmm. ktorý to ide robiť. Keď ste obidva hovorili o exode, tak hovorili ste akoby veľmi podobné veci, ale tie rôzne otienky sa dali vybadať, mm -hmm. že z toho, čo ste si možno z toho alebo zobrali, alebo čo je pre vás práve v tom celom dôležité. A toto je napríklad, keď môžem byť trošku osobný rozber, mm -hmm. ktorý je dôležitý práve pre mňa. Že, že zatiaľ teda som prvýkrát, ale ten vplyv na moje manželstvo a neskôr možno na moju rodinu je práve to, čoho sa týka aj to moje prečo a som veľmi rád, že vlastne aj ako keby tento ocen uh, dobrého ovocia z toho exodu ide. To len na Margo. super, uh, super, super tak hlavne, tešíme my sa my... z teba. Ďakujem, veľmi ja sa teším. A teda poďme, poďme na záver ešte sa teda vráťme k exodu. My sme pre krátko z času uh, takmer, takmer opomenuli aj otázky našich čitateľov, tak jednu z nich vám položím, spojím ju aj s jednou svojou otázkou. Um, počul som, že človek, ktorý hovorí, alebo muž, ktorý tvrdí, že exodus dal na 100%, tak klame. Mm. Uh, aký je váš komentár na toto tvrdenie a otázka od jedného našich čitat čitateľov, či ste vy podvádzali niekedy pri tom, mm. že ste sa tvárili, že ste urobili niečo, čo ste neurobili alebo naopak? Určite je to pravda, mm. že teda uh, kto to dal na 100%, tak klame alebo niečo robil zle, lebo aj e, samotný ten program a aj zdravý rozum, a aj, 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 aj evanílium a celé sveté písmo teda nám hovorí o tom, ako človek naozaj je hriešný a je e, slabý a v prvom rade v tom exode 90 nejde o to dať to na 100%, nejde tam o ten môj výkon, aj keď aj ten je dôležitý a ten, to je aj jeden z tých aspektov, ktorý tých mužov na tom tak priťahuje, ale je najdôležitejšia je vedieť, byť si vedomý tej Božej lásky, toho Božieho milosrdenstva a toho, to, vlastne toho pocitu, že áno, ja to sám nemôžem dať, lebo nie som to ja, kto si dáva tú slobodu, je to Boh jediný, ktorý oslobodzuje. Hej. Čiže, čiže je dôležité si toto priznať, a áno, podvádzal som aj sám voči sebe, aj dokonca pred svojimi bratmi, to bolo ešte horšie, akože um, veľká hamba, hej, ale... Ale myslím, že aj to tak učí človeka, hej, že uh, naozaj byť taký úprimný aj pred sebou, pred druhými a, a vedieť, že uh, perfektný nebudem nikdy, mm. ale že Boh uh, o tom vie, že Boh s tým rád a že Boh uh, vlastne má rád takého, aký som a zároveň to ale znamená, že ma, má rád príliš na to, aby ma takého nechal. Hej, čiže, mm. uh, tak asi toľko. No a <ký> dalo by sa zase aj na tých 100% sa pozrieť inak. Že asi 100% dať všetky tie disciplíny je naozaj veľmi ťažké, lebo už len jednu z tých disciplín dať naozaj, akože tie 3 mesiace samo o sebe je proste náročné. Ale ja by som, keby, keby mi niekto povedal, a si viem predstaviť, že taký by bol, že naozaj úprimne zachoval si celý čas to zameranie na to, že chce ísť dopredu a že nikdy nezačal proste akože zúfať, alebo rozmýšľať, že to kvitne alebo čo, tak by som povedal, že dal to na 100%. Lebo to je pointa a pointu, keď splní, tak to dá na 100%. Položíme ešte jednu z, našich, z otázok našich čitateľov. Tomáš sa pýta, že ak by ste mali možnosť upraviť podmienky exodu, čo by ste pridali alebo možno vyškrtli? Ja si pamätám, že na podujati minulé alebo pred leto, kde ste aj vy o exode, tak tam bol jeden z tvorcov a ak som si správne zapamätal, on bral, že ešte aj kávu by zakázal. Tak, čo máte? Máte vy niečo, čo by ste pridali do jaskéza alebo čo by ste zrušili? Máme na to spoločnú odpoveď. 3, 2, 1. niečo. Počkaj, to je to slovo. Čiže je to vyladené presne tak, ako, ako, to má byť. Je to tak vyladené, akože ja na tom nenachádzam žiadnu chybu. Takže a oni hovoria, že keď niečo si pridáš alebo ubereš, robíš niečo, robíš niečo možno aj dobre, ale nerobíš Exodus 90. A tým sa dostávame aj k mojej záverečnej otázke. Uh, padlo tu veľa dobrých vecí a hovorili sme o mnohých ovociach, ktoré Exodus 90 prináša. Ak by ste ale v závere mali každý jednou vetou urobiť reklamu, uh, a Martin už povedal, ja na tom nenachádzam žiadnu chybu, to môže byť jedna z tých vet, ale skús nejakú inú. Urobiť reklamu pre možno mužov, ktorí o tomto programe počuli, uh, rozmýšľajú nad tým, tento rok, už nestihnú, ale možno od budúceho roka by sa radi stali súčasťou, tak povedzte mu, ale nie možno, akože prečo áno, ale možno prečo to dôležité. Teda, že, že v zmysle nie, že áno, mal by si to zrobiť za každú cenu, ale že, že prečo sa naozaj oplatí uh, robiť. Že nielen, že mu to predajte, ale skúste ho aj možno povzbudiť, to už som veľmi špecifikoval. Tak každý skúste jednu vetu o tom, že prečo je dobré absolvovať Exodus 90. No ja by som ti povedal, že sa postav zo stoličky a keď naozaj tužíš po svetosti, tak zober do ruky konkrétny plán, ktorý ti Exodus ponúka a ktorý je overený a je dobrý a chod za tou svetosťou. A ja poviem amen. <síň> ja som vyhodol, ty sa takto... Ale ste bývalé kotvy dvojice, takže úplne je legitimné, že ste sa takto spojili v tejto reklame. Chalani, veľmi pekne ďakujem za vaše zdieľanie a držím vám palce a takisto verím, že držíte vy mne, aby sme aj tento aktuálny exodus nielen si počkrtávali všetky disciplíny, alebo aby sme naozaj na konci zistili, že ten deň 91 je to, čo je dôležité a pokračovali v ďalej v živote svedosti, ako Martin niekoľkokrát zdôraznil. Našimi dnešnými hostiami boli Jozef Valenfels, Martin Hošala. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem. A milí diváci, pre vás už len niekoľko záverečných informácií. Ak ste s nami v tomto bode, tak pravdepodobne vám nemusím opakovať, že nás môžete aj naďalej pozerať na YouTube alebo počúvať cez streamovacie platformy, ako je napríklad Apple Podcasts alebo Spotify. Veľmi pekne ďakujeme za vašu priazeň a zapnite si nás aj na budúce. Všetky informácie o podcastoch nájdete na webe Slova Plus. A chcem vás poprosiť o vašu podporu, Všetok obsah, ktorý na internet vyrábame a umiestňujeme, je zadarmo, ale jeho výroba stojí čas, energiu aj financie. ak vidíte zmysel v tom, čo robíme a chcete podporovať nás, aby sme takýto obsah prinašali aj naďalej a aby sa šíril slovenským meterom, tak nás prosím podporte aj finančne sumou alebo spôsobom, aký vám je príjemný. Môžete to urobiť pomocou QR kódu, ktorý v tejto chvíli vidíte na svojej obrazovke a ak nás počúvate, tak všetky podstatné informácie a inštrukcie tak nájdete takisto na webe Slova Plus. Možno aj takým e, povzbudením, prečo nás podporiť je oznam, že sa snažíme vytvoriť a postaviť vlastné štúdio. Zatiaľ nahrávame v tomto krásnom podcastovom štúdiu, ale chceme teda pracovať na vlastnom priestore a veríme, že už čoskoro vám ďalšie podcasty prinesieme práve z neho, takže aj takúto praktickú formu môže vaša pomoc nadobudnúť. Za každú podporu a priazeň, ktorú nám zachovávate, veľmi pekne ďakujeme a mne už neostáva nič, len, len sa rozlúčiť, pozvať vás počúvať alebo pozerať ďalší náš podcast o dva týždne. Do tých čias vám prajem všetko dobré. Dovidenia a do počutia.